Pozdravujem vás, vážení priatelia. Dnešné video bude trošičku odlišné oproti mojim ostatným videám z prírody, keďže dneska nerobíme žiadny výlet. Dneska máme eventovú akciu v obci Zemplínske Hradište a ja vás v tomto videu prevediem celou kompletnou prípravou tejto akcie až po jej realizáciu a balenie. Dúfam, že sa vám bude video páčiť a hneď na úvod poviem, že máme 11:45, akcia začína až o 3:00. A prečo takto skoro? Pretože v sezóne 2025 máme takú stratégiu, že predvoj ja, prípadne ešte ten animátor, idú akciu dopredu pripraviť také dobré 3 až 4 hodiny dopredu, aby zvyšní animátori už prišli ako na hotové a aby sme mali aj časovú rezervu a možnosť odskúšať si, otestovať si všetky efekty. Keďže dnes bude táto akcia v plnej verzii, to znamená nielen hodinu 10 plný program, ale aj všetky svetlá, lasery a efekty a ja vás prevediem ich inštaláciou, ich prípravou a kompletnou realizáciou akcie. Máme 10 hodín 45 minút, 4 hodiny a 15 minút pred realizáciou akcie. Auto je aktuálne už nabalené, pripravené. Jediné, čo treba dať, je na strechu tieto stojany a o 11:00 sa stretám s mojím animátorom Sašom, ktorý mi dneska prislúbil pomoc. Tak, stojany uchytené, takže sa poriadne ani nepohnú. Môžeme ísť kľudne aj na diaľnicu. Voláme Sašovi, trošku meškáme, 11:05 sme u neho. 11:05 a my sme tu, Sašo nám aj zakýva. No poď. Máme nejakých 7 minút skos. Poď, sadaj. Serus. Čauko. Tak sa nám aj pozdravil. A ideme teraz do skladu nabaliť nejaký spotrebák. Tak stavili sme sa v sklade po nejaký ten spotrebný materiál, lebo každá akcia má niečo, čo sa minie, nejaké tie cukríky. Takže my budeme potrebovať konfety. Budeme potrebovať draka a keďže ružová je farba dievčenská, tak zoberieme ešte povedzme zeleného. Nech si môžu prípadne deti vybrať. Budeme potrebovať svietiace tyčinky. Na úplný záver akcie deťom rozdáme a bude sa tancovať so svietiacimi tyčinkami. A budeme ešte potrebovať na stuhový koniec nejaký ten krepový papier. Takže zoberieme krepak. A teraz áno, ešte by som zabudol na jednu vec. Na cukríkový dážď, balík cukríkov. Tak, snad som nezabudol na nič a pripomeň mi prosím ťa, Sašo, že som si tu včera nechal vetrovku, tak ju bude treba zobrať. Vetrovku. A tu je tá vetrovka. Tak, vidíme sa pri ďalšom vstupe. 11 hodín 18 minút, Waze mi píše nejakých 45 minút do Zemplínskeho Hradišťa. Práve odchádzame na akciu, budeme mať nejaké 3 hodiny na prípravu. Tešíme sa, ideme na to. Prvá sezóna, čo organizujeme tieto väčšie akcie, takže niekto ide dopredu a potom zvyšok animátorov príde následne. Je to aj trošku finančne výhodnejšie. Aj nemusím tých ľudí ťahať 4 hodiny alebo 3 hodiny skoršie na to, aby sme proste pripravili priestor, pretože aj tak v podstate my dvaja vieme, jak to máme rozbaliť, zabaliť, rozostaviť a ostatní by aj tak len viac menej pozerali, prípadne podávali, tak sa hovorí, po tej klešte. A je to inak dobrý systém organizovania. Keď máte nejaké takéto väčšie akcie, kde máte 60 káblov, 25 svetiel a 300 000 ďalších vecí, tak proste jedného, dvoch ľudí to naučiť a tých poslať dopredu, nech to pripravia, ostatní nech prídu pol hodinu pred akciou, nech si už len rozložia svoje veci, pozrú scenár a začína sa. Máme 12:27, skoro 12:30, sme v Zemplínskom Hradišti. Už nám pán starosta otvoril sálu, pozreli sme si sálu a vykladáme teraz auto, máme čo robiť. Takže do pol hodiny to bude vyložené a začíname stavať aparatúru. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red
Vynosiť všetky veci mi trvalo samému orientačne 20 minút. Keď už mám všetky takto pekne pripravené na pódiu, prvé sa ide inštalovať zvuk. Prečo? Ak by náhodou v sieti bolo nejaké rušenie, napríklad od chladničky alebo od nejakého elektrospotrebiča, svetlám to vadiť nebude. Ale na reproduktoroch, na zvuku sa to prejaví hučaním, tak aby sme hneď vedeli, že prípadne je problém a že to máme zapojiť do iného okruhu. Takže prvé, čo sa pripravuje, sú vždy reproduktory a testuje sa zvuk, mikrofón a hudba. Tak prvotný test reprákov dopadol dobre, nič nám nehučí, takže môžeme zapájať zvyšok. Repráky nám krásne hrajú, otestujeme ešte nejakú tú hudbu a pôjdeme inštalovať svetlá. A už si môžeme aj zatancovať, hádam, nie? Pokračujeme ďalej v príprave. Pri príprave svetiel je dôležité mať poriadok v kábloch. My svetla balíme tak, aby každé svetlo malo svoj kábel priamo v krabici. Elektrický a dátový. Dôležité je si aj uvedomiť, akú architektúru zapojenia svetielka majú. Niektoré sa dajú zapájať do série, niektoré paralelne. Dáta DMX sa vždy zapája do série, čiže zo svetla, do druhého, do tretieho, do štvrtého. A takto my pri 24 svetlách robíme jednu dlhú líniu, kedy tie svetla navzájom prepojíme od prvého až po posledné. Elektrika sa však takto prepájať nie u všetkých svetlách dá. Napríklad tieto svetlá, spoty od ADJ, majú elektriku tak spravenú, že je tu iba vstup, nie je tu žiaden výstup, čiže nie je možné prepojiť svetlo s druhým svetlom, s tretím svetlom a tudíž každé musí mať zapojenú koncovku do elektrickej siete. Na to prepojenie do série ako vyzerá? Toto je tzv. Technológia DMX, to je na ovládanie svetiel, norma DMX. A každé z tých svetiel má DMX in, neviem, či to je tam vidno, snáď áno, a DMX out. In konektor je vždy tento s poistkou. Sa zapojí do svetla a sú teda dáta do svetla privedené. Ak máme ďalšie svetlo v poradí, ako ja tu ich mám hneď niekoľko, tak ďalší v poradí kábel sa zapojí do konektoru DMX out a vedie do ďalšieho svetla, kde je pripojený do konektoru DMX in. DMX out, in a takto sú do série zapojené všetky svetlá. Jedna z vecí, na ktorú si dávame pozor, je, ako to vyzerá na pódiu. A preto napríklad po vybalení a príprave všetkých vecí sa musia dať všetky krabice tak, aby ich nebolo vidno ani pod pódium, ani pri DJ-ovi, ani nikde. Takže poďme na to. Tak takto vyzerá naša príprava v Zemplínskom Hradišti. Aktuálne inštalujeme svetla na rampu. Máme koľko hodín? 13:29. 13:29, hodinku a pol pred začiatkom akcie. Je takmer všetko nainštalované, chýbajú nám posledné 3 svetla a za chvíľku budeme testovať. Držte nám palce, aby sme to stihli a aby som sa nezhrúbal z tohto stola. Tak máme 14:40, Zemplínske Hradište. Akcia je pripravená. Ja ako moderátor zatiaľ v zelenom tričku, ale vidíte, že repráky nám fungujú, svetlá sú pripravené a každú chvíľu začneme. A Gabo teraz odišiel do Sovičer a začíname orientačne za 15 minút. Všetko máme pripravené, svetelka nám svietia a ja sa teším na všetky decká, ktoré sa pôjdu so mnou zabaviť. Čaute, čau. Ahoj. Nie? Nevadí, občas čert nemá úspech.
Tak máme za sebou akciu v Zemplínskom Hradišti, ktorú ste mohli v tomto videu aj také útržky vidieť. Celá akcia nám trvala hodinku a pol nám trvalo balenie a príprava od tej 11. Takže dokopy máme 6 hodín a sadáme do auta, ideme sa niekam najesť a ideme domov. Takže za hodinu a pol, keď budeme doma, bude 7:30, takže celá akcia nám trvala 8,5 hodiny. A na konci akcie, keď už Mikuláš odišiel, tak spokojné detské očká, usmiaté tváre sú pre nás to najlepšou odmenou. Na záver vždy dáme nejaké outro v podobe svetelnej choreografie a takéto pomalej pesničky na ukludnenie. A ja sa s vami takisto lúčim po perfektnej sezóne a krásnej show, ktorú sme spravili v obci Podhroď a Zemplínske Hradište. Sledujte nás na Facebooku, sledujte nás na YouTube, máme tam svetelné choreografie, celé natočené. Ja sa s vami teraz lúčim. Ak sa vám naše vstupy videa páčia, podporte nás účasťou na nejakej akcii alebo na tábore, lajkom na Facebooku a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.